Čaute ľudia, dneska sa tu budeme baviť o téme ja a futbal. Keďže z môjho Instagramu viete, že hrajem futbal a vlastne, že chcem sa stať záložníkom a viete aj to, že som asi to skúšala len 4 dní. Dobre, dneska sa tu budeme baviť o mne a futbale, čo chcem robiť ako futbal, akú pozíciu a tak ďalej. Dobre, ako futbalista som začal, keď som bol druhák, vtedy vlastne som mal len pár tréningov a vlastne potom som aj prestal, lebo keď som bol malý, som bol strašný srab a proste som vkuselný reval a proste som to nezvládol a proste som nechodil na tie tréningy, lebo ja som bol strašne slabý dievča. Nie je to úražka pre dievčatá. Proste som sa odhlasil a išiel som na tanečnú. Na spoločenské tance, tu som vlastne na to chodil, takže viem tak tancovať a potom môj brat začal chodiť na tréningy a tak som si proste povedal, že skúsim to znova, že aj iní tréneri a tak ďalej. Takže som to skúsil a už som ako vlastne vyspela, som začal sa tomu venovať, bavilo ma to, chodil som na tréningy a teraz je rok 2025, na tréningy chodím rok a pol. Keď nerátam aj tam toto, hej, rok a 3/4, tak chodím na tréningy. Vlastne hrajem, ani neviem čo, lebo hral som 2 zápasy túto zatiaľ sezónu na stoperovi a na záložníkovi, takže neviem, akú ešte pozíciu hrajem, ale môjim snom je proste byť záložník, takže uvidíme, ako to bude. A dúfam ľudia, že ma podporíte, dáte like na toto video aj odber a pokračujeme. Vlastne chcel by som byť veľký futbalista, neviem, či mám na to talent, ale tí ľudia, čo nemajú na to talent, musia aj tak drieť a ja budem drieť 5 krát viacej. Určite ja proste sa budem snažiť na to. Toto video bude krátke, lebo ja som si myslel, že mám veľa tém, na ktoré budem rozprávať, ale to je proste jedno. A chcel som byť fakt ako profesionálny futbalista, aj chcem byť profesionálny futbalista. Vo futbale nie som asi taká tá mašina na góly, skôr robenie tých situácií, ale snažím sa zlepšovať, snažím sa byť lepší, snažím viacej strieľať, proste sa snažím. A ľudia, tí, čo chcete byť futbalisti profesionálni, alebo nielen profesionálni, alebo hrať futbal, proste choďte do toho a choďte za svojím snom. A proste stále vám ten sen musí tak visieť nad hlavou, že proste raz ten sen dokážete určite, takže len treba trénovať a nevzdávať to hneď po prvom tréningu. Vlastne, kto nevie, bývam v Rozanovciach, hrajem za tým Rozanovce, takže shoutout, tí, čo sú z Rozanovec. A vlastne môžete sa pozrieť aj na moju registračku, som Matej Čirip, áno, ten blondiak s okuliarmi bielými, ktoré mám práve na sebe. Uspievam sa jak mimoň. Proste uspievam sa, môžete sa pozrieť na moju registračku, kde mám 0 gólov, ale niekoľko odohraných minút, fakt akože tam môžete pozrieť aj na celý tým zostavu, to nebudem hovoriť mená alebo tak, a proste, že na tak akých postoch a tak ďalej hráme, aké máme zápasy. K zápasom sa dostanem, hral som zatiaľ zápas proti Budimíri a proti Ruskovu. Budimír, vlastne tam to dopadlo 3-1, 2-1, tak sme vyhrali. Bolo to červené karty sa rozdávali, ja som žiadnu nedostal, ani žltú, ja už musím dostať nejakú červenú žltú kartu, lebo ja ich mám 0 červených, 0 žltých kart. Ja vlastne mám samé nuly, musím niečo to povyšiť, nech sa mi viacej darí. A tak vlastne budem sa snažiť tie góly vylepšovať a tak ďalej. Vlastne stále ten najlepší futbalista podľa mňa neexistuje, lebo každý futbalista má čo zlepšovať a tak ďalej, takže podľa mňa nie je najlepší futbalista nikto. Keby sa ma niekto spýtal Messi alebo Ronaldo, poviem Messi, lebo ja mám Messiho proste radšej, neviem prečo, proste raz som bol u kamáša a proste som hovoril, že Ronaldo nie, a on mi proste povedal, že Ronaldo je naigovaný, že to nie, a som si povedal, dobre, tak budem Messiho, ale tedy som Messiho, ale Messiho som si proste obľúbil, jak hraje a tak ďalej. Tak budem sa snažiť aj naďalej. Mám super kamošov, super rodinu, ktorá ma určite podporuje a veľmi za to jej ďakujem. Ľudia, môžem vám ešte ukázať moju futbalovú zbierku kariet. Vlastne všetko je to FC Košice, keď
rozehnal se v okolí Košice. Ktoré Košice je posledné v tabulke, je to trapné, ale dobre. Dobre, takže ako prvé, čo tu mám, je Michal Domík. Dúfam, že či to vidíte. Dobre, takže tu Michal Domík. Tak, Michal Domík. Luis dos Santos. Neviem, či ten neprestúpil. Ani bar si nepamätám. Ďalej. Jakub Jakubko. Lukáš Fábiš. Kevin, ďalej nebudem čítať. David Šípoš, brankár. Cízal Bokros, mena, čudné. Matúš Kira. Potom tu ešte je Michal Faško, toho mám tiež. Ten raz podľa mňa pôjde do Sporting Lisabon a tak ďalej. Nasim Indončenty, ten pokiaľ vám prestúpil. Miroslav Sovič, David Galovič, kapitán, Daniel Magda, Zion Jones, a ten prestúpil, a Dominik Kružliak a Timotej Vavrík a Gianni Archos. Vlastne z minulej sezóny sú to hráči, ešte keď Faško hral, lebo proste od neho mám tie karty. Takže ďakujem, shoutout Faškovi. A vlastne to je asi k tomuto ako v týchto kartiček všetko. A teraz poďme na ďalšiu tému, a to je Ballon d'Or. Ballon d'Or. Kto nevie, čo je to Ballon d'Or? Ballon d'Or sa dáva každý rok. 2024 ho pokiaľ viem... Kto ho vyhral v roku 2024? No Rodrigo vyhral v roku 2023, ale 2024, neviem teraz. Ja som totálne tupý. Ale 2025. Nomináciu vám dám tu. Nomináciu, pokiaľ ja si myslím, že... No top trojka, proste moji obľúbení, ktorí tam sú, je Dembele, Palmer a Mohamed Salah, potom kto tam ešte taký je. No týchto troch mám najradšej, ale neviem, či niekto nepredbehol Dembeleho. Asi vieme. Futbaloví fanúšici vedia, že každý rok sa dáva oceniť pre najlepšieho futbalista roka. Tejto sezóny teda. 2025, podľa mňa moja top trojka je Dembele, Salah a Palmer. Podľa mňa to vyhrá ako Dembele, ale niekto predbohol ešte Dembele, pokiaľ viem nomináciu vám dám tu. A tak to podľa mňa dopadne. Čo mám k tomu viacej, proste budem to pozerať naživo a dúfam, že to vyhraje ten, kto si to určite zaslúžil. A že to nebude kradiež jak u Messiho, čo som hovoril, že ho mám najradšej, ale niektoré Ballon d'Ory si proste nezaslúžil. Takže uvidíme, čo tu bude tento rok. Ľudia, no toto už bude koniec videa. Dajte like a odber. Dúfam, že či budete sledovať môj YouTube kanál. Rozmýšľam, že budem dávať zostrihy nejakých zápasov mojich a tak ďalej. Že proste budem dávať a dúfam, že či budete pozerať. Takže lajkujte, dávajte odber a my sa vidíme v ďalšom videu. Zatiaľ servus!